Ja nie mam tak. Ej, v tomto prípade bere to tak, ako bere. No, no čaute, turisti. No čauko, čauko. Čau. To len presun teraz. Serus, aký vrát nám je. Serus, serus, no čo? Jak to tam vypadá? Môže ísť? Pojdeme tu, svúd rovno a štvrtok doľava. Dobre, do odnúto. Piatok sa stretávame. Čau. Takže nachádzame sa v ústí doliny Veľký Kysel. Dolina bola prvýkrát sprístupnená v roku 1925. Dolina bola sprístupnená, ale len tak, že za pomoci lanovej techniky, ktorá im vtedy umožňovala prekonať skalné prekážky, tak ju sprístupnili až na hornú časť, na hrebeň. Od tej doby horská služba s dobrovoľníkmi pristupnili dolinu do nepôvodného stavu, ale urobili z toho takzvanú ferratu, to znamená, že je to zaistená cesta, na ktorej sú turisti povinni používať horolezecké sety. Vážení návštevníci, keďže ideme absolvovať roklinu Kysel, ktorá je pomerne náročná, tu máme evidenciu, hej, to znamená 1, 2, 3, 4, 5, 6, a toto tu berte tak, že v prípade, že sa neviete nájsť, tu ste zapísaní, hej, a budete hľadaní. Upozorňoval som návštevníkov, hej, ktorí budú absolvovať túto náročnú časť, že pred rokom v tejto časti prišlo k tragickému úrazu a v tejto roklíne zahynul Michal. Hej. Takže je to tak, treba dávať pozor. Je to tak. Bohužiaľ, no. Takže počúvajte, vážení, keďže tu máme pekné slnečko, spravíme si spoločný záber. Dobre, nemusíte pozerať všetci tu do dziurky. Jožku, nevidno, si tmavý.
pozerám fotky z Feraty a v partii sme boli piati. Ja som bol šiesty. A ty co tam, chlapče? Však ty si s nami nebol. Co ty tam robíš? Jeden, dva, tri, štyri, päť, šesť. Ja som siedmy a toto je čo? To ty si mi minule pomáhal. A prečo nič nepovieš? Sa ťa bojím. Tak ti za všetko ďakujem.